Takže ja som prišla sem, pretože som mala pocit, že nemám miesto alebo sa cítim sama. A bola mi navrhnutá rekognitívna terapia. A po prvej terapii som sa cítila oveľa viac vlastne na správnom mieste a mala som viac taký pocit, že viem, aký je ten zmysel môjho života a kam patrím. A pocítila som tie účinky. A vlastne počas terapie som cítila vibrovanie v rukách, aj teplé pocity v dlaniach a energiu, ktorá cez mňa prúdila a vlastne toto bol môj druhýkrát, čo som bola na terapii a myslím si, že to bolo oveľa silnejšie ako ten prvýkrát. Takže myslím, že to sú tie účinky. A ako si sa cítili medzi prvým a druhým sedením? Tam bol nejaký týždeň medzi tým, myslím? No, počas toho týždňa som sa cítila oveľa viac tak vo vlastnom tele a na správnom mieste. Mala som viac pocit, že proste som tu a patrím sem. Čiže ako keby kus toho problému odišiel.